Čauky mňauky, zde je vás Mišik a vítam vás pri ďalšom videu, kde mám pre vás nachystanú jeden krásny útok, jednu krásnu, nazvime to aj takú pascu v otvorení, kde si ukážeme, ako je dôležité rýchlo a energicky vyvíjať figúry a prečo je to dôležité a ako môžete aj vy takto rýchlo partiu vyhrať. Ale ešte predtým, než sa k tomu dostaneme, budem rád, pokiaľ stlačíte odoberať tento YouTube-ový kanál, budem sa za to tešiť, bude mi to robiť radosť, aby som mohol vám prinášať ďalšie nové videá. No ale v tejto chvíli sa už poďme pozrieť na partiu dvoch hráčov, ktorí hrali v New Jersey v roku 2020. Bielý mal elo 1227, čierny 1058, takže naozaj ide o takých o hráčov, ktorí možno začínajú so šachom, ale takých nás je veľa samozrejme, no a toto je presne typická partia a presne typická pozícia, do ktorej sa väčšina z nás počas svojej nejakej šachovej kariéry určite dostane. Bielý zahral teda štandardné otvorenie aj s čiernym e4, e5, jazdec f3, jazdec c6, strelec na c4, strelec na c5, zatiaľ nič nezvyčajné. No a tu ten bielý má samozrejme veľa možností pokračovaní a bielý si zvolil typ pokračovania, že vlastne chce obsadiť centrum šachovnice pešiakmi a k tomu vlastne zvolí plán postup pešiaka c3 a d4. Preto teda hneď aj zahral c3, prišlo jazdec na f6, zatiaľ všetko v poriadku, logické ťahy, čierny vyvíja svoje figury, plánuje robiť rošádu, prišlo spomínané d4, axd4, samozrejme čierny to vyhadzuje. No a toto je opäť kľúčový moment, priatelia, kde treba ako keby mať iba ten knowledge alebo tú vec a poznať, že čo v tejto chvíli. Samozrejme, väčšina z nás, keby sme túto pozíciu alebo partiu videli prvýkrát, by povedala jasné, že vyhodí toho pešiaka, lenže tu ten čierny sa ako keby nemá čoho veľmi obávať, pretože príde strelec na B4 šach a v zásade po nejakom jazdec na C3 sú tu rôzne možnosti, ako napríklad vyhodiť pešiaka a podobne, takéto nejaké kombinácie, ktoré si môžete vo voľnom čase naštudovať. Ale ja vám chcem ukázať ten najlepší ťah za toho bieleho. Najlepší ťah za toho bieleho nie je vyhadzovať hneď toho pešiaka, ale naopak zahrať E5 a napadnúť jazdca na F6. A toto je veľmi, veľmi jedovatý ťah, kde v podstate ten čierny, pokiaľ teda nemá vyslovene nejaké hlboké teoretické znalosti, je veľká pravdepodobnosť, že prepadne takej, nazvime to, mini panike a vy vysadnete na toho koňa, nemyslím teraz konkrétne toho na F6, ale na toho pomyselného a tá partia už pôjde do vod, ktoré vy máte radi a ktoré máme všetci radi, lebo je to útok na kráľa v centre. OK, čierny sa v tejto chvíli teda rozhodol neustupovať s tým jazdcom, ale zahrať dáma na E7, teda dáva pešiaka do tzv. Väzby. Ten pešiak nemôže vyhodiť jazdca, lebo by jeho kráľa alebo bielý kráľ by bol v šachu. No a po tomto ťahu dáma na E7 sa stalo teda samozrejme malá rošáda. Tento ako keby model alebo princíp sme videli aj v rôznych ďalších predchádzajúcich partiách alebo videách, ktoré som točil, jednoducho rýchly vývin a rýchle spravenie rošády. A tu zase v podstate to celé visí ako keby na jednom vlásku, pretože čierny samozrejme, že chce tiež spraviť hneď rošádu, ale ten moment, alebo to slovíčko ale je veľmi dôležité. My mu k tomu nedáme priestor, pretože mu budeme stále vytvárať väčšie hrozby, to znamená napadnutá figura, buď to bude šach, alebo dáma, alebo mu budeme hroziť matom a podobne. Tým pádom nedovolíme tomu čiernemu kráľovi sa schovať a tým pádom si vytvárame priestor na ten útok, na tú našu iniciatívu. Vrátim sa predsa len ešte o dva ťahy naspäť k tomuto spomínanému E5 a tiež som to spomínal v predchádzajúcich videách. Pokiaľ by to niekoho zaujímalo a takéto pozície máte radi, možno aj trošku akože stáť na tom tenkom ľade z pohľadu čierneho, tak jednoznačne najlepšie pokračovanie je energické D5, kedy vlastne aj vy ako keby spravíte takú kontru, napadnete takisto bieleho strelca, preušite jeho diagonálu a samozrejme otvárate diagonálu aj pre vášho strelca. OK, ale to sme odbočili trošku niekde inde, poďme do našej partie. Dáma na E7, malé ošado, no a teraz ten jazdec musí ustúpiť.
Otázka je samozrejme, že kam. No a on sa rozhodol ísť na políčko G4, ktoré vyzerá byť veľmi, veľmi ako keby rozumné, pretože ten jazdec teraz ohrozuje toho pešiaka na E5, ktorého chce zobrať, ohrozuje ho aj druhý jazdec, plus ešte teda aj dáma. No ale ešte dôležitá vec je povedať si aj, že prečo nemôže napríklad vyhodiť pešiaka na E5, prečo ten pešiak je dvakrát napadnutý. No tu by to rozkotalo na jednoduchej taktike, zobral s dámou, príde veža na E1 a tá dáma je takzvané chytená alebo vo väzbe a bielý partiu jednoducho ľahko vyhrá alebo hneď v začiatku získa dámu. Preto teda ustupuje jazdcom na G4. No a teraz ide vlastne celý ten vtip toho ťahu začiatočného E5. Bielý vyhadzuje toho centrálneho pešiaka na D4, ohrozuje strelca. A tak, ako sme si ukazovali pred chvíľočkou, že ten strelec na B4 ešte nedávno mohol dávať šach, tak vďaka tomu, že teraz máme rošádu, už ten šach dať nemôže. A toto je presne pointa, že síce na chvíľočku máme o pešiaka menej, ale veľmi rýchlo dokončujeme vývin, veľmi rýchlo robíme rošádu, veľmi rýchlo sa snažíme obsadiť centrum a dať figury do hry. A tu to vidíme v priamom prenose. OK, tak ten strelec teda musí ustúpiť, lebo zase je napadnutý. Zase si všimnite ten istý obrazec. Čierny chce robiť rošádu, schovať svojho kráľa, nemôže, lebo mal napadnutého strelca. To znamená, nedávame mu čas. OK, poďme touto filozofiou ďalej. Akú ďalšiu figuru my vieme vyvinúť a napadnúť súperovi? No predsa dáma, strelec na G5. Napadnutá dáma, môže robiť teraz čierny rošádu? Nemôže. No a tu zase čierny stojí pred ťažkou voľbou, kam s tou dámou ustúpiť, pretože pole B4 je samozrejme veľmi také, by som povedal, že atraktívne pre tú dámu, ale nie v časoch, keď nad čiernym kráľom sa už ako keby zlietavajú biele figury a môže sa tam čokoľvek vyskytnúť. V tejto chvíli chcete mať naozaj svoje figury, svojich obrancov pri tom svojom kráľovi, aby mu mohli pomáhať. A tu sa aj ten čierny rozhodol teda zacúvať s tou dámou a byť tomu kráľovi blízko a na pomoci. No a bielý dokončuje vývin. Opäť dôležitá vec, dokončiť vývin. A tu si všimnime opäť ten rozdiel. Bielý má dokončený vývin všetkých štyroch ľahkých figur, má spravenú rošádu a má obsadené centrum. A podarilo sa mu to práve vďaka takým tým záhadným ťahom, ktorým hovoríme ťahy s tempom, kedy sme napadli jazdca, kedy sme napadli strelca, kedy sme napadli dámu. To znamená, my sme robili ťahy, ktoré boli vývinové a užitočné pre nás, lebo si vyvíjame figury a zároveň sme bránili v tomto pláne, v tomto rozvoji tomu nášmu súperovi, pretože sme mu ohrozovali figury, ktoré už mal niekde postavené. To znamená, on s ním musel ustupovať miesto toho, aby robil nejaké ťahy, ktoré vlastne mal v pláne. OK, prišlo H6, je napadnutý strelec, ten ustupí, necháme si ho vyhodiť samozrejme. Nie H6, ale F6. To znamená, ten čierny samozrejme chce napadnúť a odohnať toho strelca, ale takisto chce ako keby rozbiť to pešiakové centrum. Ježiš, ja sa ospravedlňujem, som tuto mal prekliknuté, áno, H6, LS na F4 a teraz išlo to F6, že čierny sa to snaží vlastne celé ako keby rozbiť. Bielý to vyhodil, čierny to vyhodil, no a zapájame väžu. Väža na F1 nič neobila, teraz dáva šach. Už máme ďalšieho ako keby útočníka práve na toho kráľa v tom centre. OK, čierny nemá nič rozumnejšie ako ustúpiť s kráľom. No a máme v tejto chvíli v zásade všetko aktivizované. Ešte by sme teda mohli hovoriť o veži na A1, ale tá sa môže dostať do hry vlastne v čase, keď nejakým spôsobom aktivizujeme dámu, napríklad po týchto diagonálach, tak potom vlastne tá dáma vie uvoľniť veľmi šikovné pole práve pre väžu na D1, kde tá väža sa môže neskôršie zapojiť napríklad do útoku na kráľa. Takže nemusíme, že úplne násilne obiť ten vývin, ale takzvane si ho predchystávať. Prišlo jazdec na E5 s veľmi jednoduchým a prozaickým plánom dať šach a zobrať väžu, prípadne dať nejakú takú akože vidličku, takže tých možností je tu naozaj veľa a čierny nemal opäť nič rozumné na výber, iba toho jazdca zlikvidovať. Vezmeme to pešiakom a opäť sme tam, kde sme boli a zopakujem to znova, čierny by veľmi rád dokončil nejaký vývin svojej figury, schoval svojho kráľa, nemá na to čas, lebo má opäť napadnutú figuru.
Jazdec teda už uskakuje úplne na aj šachovnice, ten je celý spotený, lebo naháňame ho, nedáme mu vydýchnuť. No a samozrejme, musíme si dávať na svoje figúry pozor, je napadnutý strelec, ustúpime s ním, nenecháme si ho vyhodiť. Išlo dáma na C5, samozrejme ten čierny sa snaží tiež zaktivizovať, niekedy teda nám môže hroziť prípadným šachom, plus v tejto chvíli teda konkrétne nám napadol aj strelca na C4. No a opäť, treba nájsť nejaký, akože, nejaké pokračovanie, ktorým aktivizujeme figúry, budeme vytvárať nejaké ďalšie hrozby a podľa možnosti nebudeme nejakým spôsobom ustupovať tieto figurou. No a keď sme si hovorili, že ešte sme nedali nikde dámu a možno aj tá väža by sa vedela zapojiť, tak toto je presne ideálny čas. Ideme dámu na G4, krijem si toho strelca, vytváram si voľné miesto pre väžu, ktorá sa môže zapojiť do útoku a plus tá dáma ešte aj ohrozuje pešiaka na G7 s prípadným vyhodením väže na H8. Takže ideálny čas práve na takýto postup. Išlo jazdec na G5 v tej partii, no a dokončíme vývin. Predtým, samozrejme, ten biely tu má množstvo ďalších dobrých možností, ale prečo to ako keby v úvodzovkách znásilňovať? V tejto chvíli má biely všetky figúry nasmerované na kráľa a už si naozaj bude iba vyberať z tých najlepších ako keby pokračovaní. No a samozrejme platí aj také všeobecné pravidlo, že ak ste pod tlakom, čo čierny v tejto chvíli je, tak chyby sa robia ľahko. Dajme šancu súperovi, aby sa porazil sám. No a čierny teda veľmi len zťažka hľada riešenie, zahral C6, možno s plánom D5, s nejakým únikom kráľa. No a biely má všetko nachystané, tak poďme do ňoho. Zahral jednoduché E6 a snaží sa vlastne rozbiť aj ten posledný pešiakový kryt pred kráľom. Samozrejme nejaké vyhodenie jazdcom veľmi nepomáha, lebo kľudne to vezme väža, nakoľko tá väža teraz nemôže byť vyhodená, pretože pešiak sa nachádza v tzv. Väzbe. Takže to by bola čistá strata figúry, preto zahral ten čierny D5. No a bieli zase, nesmieme sa teraz ako keby úplne že báť a zlaknúť. Jednoducho ten bieli veľmi správne toho pešiaka zobral, pre boha živého, máme tu nachystané veže do útoku, dámy do útoku, pešiaka do útoku, strelec je tu, všetky figúry tu sú, treba jednoducho ten posledný kryt pred tým superovým kráľom úplne zlikvidovať. No a ak by teda prišlo, že čierny toho strelca vezme, no tak jednoducho ho vezmeme vežou, dáme šach, v ďalšom ťahu vezmeme dámu, pokračujeme s drcujúcim útokom a party bude čo chvíľa koniec. Preto ten čierny sa rozhodol kráľom uhnúť, strelcom, teda kráľom na E7. No a v tejto chvíli teda s tým strelcom už zacúvame, ale nie preto, že by sme sa vyslovene báli, ale aby aj tá väža sa trošku mohla nadýchnuť a pozrieť sa na toho kráľa. Čierny teda išiel dámu na A5, no naozaj veľmi ťažko hľadať nejaké rozumné pokračovanie a ťahy, no a teraz už biely našiel iba vyhrávajúcu kombináciu šach, kráľ E8, dáma H5, šach, nič rozumné, neprichádza strelec, teda kráľ na D8, prišlo E7, šach, kráľ na D7 a dáma na E8 si postavil druhú dámu a po takejto výmene prichádza šach mat. Ten záver v zásade už posledných nejakých 10 ťahov v zásade bol úplne vynútený za toho čierneho, ten nemal nič ako keby možné obiť, ale čo je opäť dôležité, vrátime sa na začiatok partie, priatelia, v tomto momente ako keby sa hneď neoplašiť, ale začať naozaj že aktívne ohrozovať tie superové figúry, získavať tempa a v konečnom dôsledku tá prvotná, nazvime to investícia pešiaka, sa nám niekoľkonásobne vráti. Ja verím, že sa vám toto video páčilo, že ste sa aj niečo nové naučili. Budem rád za váš like, komentár, dislike, odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.